Ábelová pri Lučenci sa stala súčasťou významného európskeho projektu. Týka sa adaptácie na zmenu klímy. Na ekologické aktivity získala z Európskej únie asi 400 000 eur. Do projektu je zapojených viacero partnerov. Talianska metropola Rím, francúzsky ostrov Guadeloupe v Karibiku a malá podhorská obec Ábelová. To je trojica tzv. Demonštračných lokalít ako súčasť dôležitej ekologickej investície. Okrem klímy je cieľom projektu riešiť vyľudňovanie vidieka. Ábelová je vlastne akože istým spôsobom Pánu Bohu zabudnutý kus sveta na Slovensku. Kedysi tam žilo okolo 800 obyvateľov, napríklad teraz tam žije len okolo 200 obyvateľov. Z 15 bodov celý projekt získal 14,5 boda. V Ábelovej sa za posledných 10 rokov zvýšila teplota o 2,5 stupňa a zmena klímy sa výrazne prejavuje. Budú sa pripravovať projekty na zadržanie vody v krajine a následne sa bude skúmať účinnosť týchto opatrení, či tieto opatrenia majú význam, či sú účinné a ak budú účinné, tak sa môžu potom aplikovať v širšom rozsahu. Výskum bude trvať 4 roky. V rámci spolupráce sa do neho zapojila aj Slovenská poľnohospodárska univerzita v Nitre. Tieto problémy samozrejme treba riešiť technicky, ale nie len to. Treba to riešiť aj z ekonomického hľadiska. To znamená, že je potrebné nastaviť politiky a regulácie, ktoré pomôžu tomu regiónu ekonomicky sa pozdvihnúť a zlepšiť svoju sociálnu situáciu. Ruku k dielu priloží i Banskobystrický samosprávny kraj. Našou úlohou je posunúť tieto výsledky k rôznym odborníkom. Jednou dôležitou skupinou sú územní plánovači, keďže s príchodom novej legislatívy sa začal klásť väčší dôraz na aplikáciu adaptačných opatrení do územných plánov obcí. Prvé vodozádržné opatrenia by mali realizovať v Ábelovej a okolí začiatkom budúceho roka. Redakcia a Radovan Kondrlík, Slovenská televízia.